9 z 10 majiteľov e-shopov by chcelo medziročne rásť o desiatky až stovky percent. Je to ako vlhký sen každého majiteľa e-shopu, čo je pochopiteľné. Ale ako to urobiť? Existuje náročná alebo ešte náročnejšia cesta. Môžete samozrejme každý rok zvyšovať dvojnásobne konverzný pomer, čo je trošku sci-fi. Môžete každý rok zdvojnásobovať pridanú hodnotu objednávky, čo je ešte väčšie sci-fi. Alebo sa môžete pozrieť na jednotlivé prvky na ceste zákazníka a to zlepšiť o 10-15%. V súčte to kľudne môže byť každý rok plus 70%. Je to efektívnejšie, menej časovo náročné, menej finančne náročné a vo výsledku ten snowball efekt, ten efekt snehovej gule, vo výsledku sa spočíta a ten medziročný rast môže byť extrémne výrazný. Poďme sa na to pozrieť. Chcem budúci rok vyrásť v tržbách o 55%, tak stačí mi, ak počet reklám zobrazím o 7% viacej, to znamená o 7% viacej a dám do marketingu. Ak moje CTR vylepším iba o 16%, to znamená z 3% na 3,5%, ak vylepším konverzný pomer iba z 1,5 na 1,7 a hodnotu objednávky z 1800 korún na 2000 korún, tak vo výsledku tieto 4 základné metriky na ceste toho zákazníka vo výsledku robia 56% viacej tržieb budúci rok. A ak si ešte o 2% vylepším, alebo o 2% body vylepším maržu, tak tento rozdiel sa zvýši z 56% na 67% v zisku. Čiže nie je cieľom sa bezhlavo sústrediť iba na jednu konkrétnu vec, ktoré sa obetujú všetky financie a celý váš čas, ale lepšie riešenie jednotlivé prvky, ktoré ten biznis tvoria, vylepšovať po častiach.